mimovládnym organizáciám, ktoré sa starajú o sociálne znevýhodnené skupiny obyvateľstva, alebo aj v prípadoch priamo jednotlivým ľuďom, ktorí to potrebujú. Samozrejme, zapájame sa aj tam, kde to najviac potrebujú, či sú živelné pohromy, či sú nejaké požiare, či je nejaká katastrofa, ktorá sa stane či v rodine, alebo nejaký iný prípad. Isté, že štát nás nepodporuje, peniaze si musíme získať, oslovujeme v rámci toho i po 2%, aby sme získali nejaké finančné zdroje. Spolupráca s Mondelez je veľmi dobrá a už dlhodobejšia. Teraz, keď som povedal, je, dá sa povedať, taká istá, keď s každým iným darcom, ktorý vznikne. Čiže od Mondelez môžeme dostať výrobky, ktoré majú lepšiu expiračnú dobu a preto môžeme s nimi lepšie potom rozdeľovať a máme čas na to, aby sme to zasmerovali tam, kde ide.